Až takto. Daj z tých hrybov, čo si. No. Boli po ceste nejaké lisohlávky? Alebo durmán? Pri Trnave je durmán. No ide s ním. Komu zabáva ty strojčík? Ty si na kľúčik. No čo, kľúčik nepotrebuje. Perpetuum. Poď, ešte nedostaví. Ne, voľný priechod svojim emóciám. Kto je tu šťastný? Keď ti hore rozdali šteglítka. To bola lepšie, tak. Ti nepáčilo nič? Kto sa to spýtať? Koľko ten chleba si bolo. Poďme dať ešte. Čo tam bolo? O, už dobre. Už struna povolila. Chceš dokľúčikovať? No. Si pamätáš tie priebané hračky komunistické? Plechové, čo boli na kľúčik? Pamätám. Pamätáš si vlka? Nie, čiže to roztačiteľ? Podľa mňa sa chce srať iba. Tak to tají, hej. Potrebuje to prehučiť. Pojem, môžeš si uľaviť bez toho. Asi takto uľavuje bežne. Nebudete boleť sánka z toho do piči? No moja, ešte poď. Štartuj. Ty si nažetovný? Ja som to ulegol, že? Ona je nažetovná. Insert coin. Je ti dobre? Jasne, že je dobré. Za chvíľu sa rozplače. Áno? No? Keď to dávali? Nerozplače. To je vydržie. Mali kedysi takú medzi chalami, že smiech prejde. Smeješ sa. Pýtaš si to. Poď. Ukáž, aká vieš byť. Neukážeš. No tak. Poď ako kedysi, poď. Ale. No poď. Áno.